Už ako malý chlapec som sníval o tom, že sa stanem copywriterom. Kým sa ostatní chlapci hrali na požiarníkov, policajtov či smetiarov, ja som rozmýšľal o tom, ako napíšem Perex pre PR článok o tetovačkách zo žuvačiek, ako zacielím reklamu pre kiwi juice na bacuľaté deti a ako vydám tlačovú správu o tom, koľko piesku, dážďoviek a kriedy som zjedol. Momentálne mám 36. Som IT tester a privyrábam si ako dátový analytik. V mojom veku sa preto často sám seba pýtam otázku, po čo som to vlastne išiel do obchodu? Jasné, toaleťák. No, súčasne ma občas prepadnú aj temnejšie myšlienky. S pohárom vína v ruke bilancujem svoj život, sledujem úrokové sadzby hypoték pri refinancovaní a pýtam sa pritom sám seba, kde nastal ten bod zlomu. A ja som prestal bojovať za svoje sny. Kde udelali soudruzi z NDR chybu? Po náročných úvahách, trvajúcich možno aj 30 sekúnd, som vyriešil tento odložený prípad aj bez pomoci Lily Rašovej. Ale pekne po poriadku. Moja kariéra začala napísaním niekoľkých, myslím, že v celku úspešných článkov, ktorými som kamarátom zaplnil firemné blogy a bez faktúry dostal v neoznačených bankovkách všimné na pivo. Nastal čas presunúť to na vyšší level, Rudolf, povedal som si. Našiel som si na sociálnych sieťach ponuku pri výrobku od človeka, ktorý mal záujem o dlhodobú spoluprácu s reklamnými textármi. Podmienkou ale bolo napísanie skúšobného článku o spodnej bielizni pre mužov. Bola to pre mňa veľká výzva, no zároveň aj šanca stať sa legendou a preniknúť medzi copywriterskú elitu. Naplnenie mojich snov bolo na dosah ruky, stačilo sa len natiahnuť. Sadol som si teda plný nadšenia za notebook a po takmer 2 hodinách som vytvoril toto. Píše sa rok 1874. Chicagsská odevná firma Sharp & Smith stojí na pokraji krachu. Vo svete zúri pandémia cholery. Jej továrne zývajú prázdnotou a na nákup nových látok nie sú peniaze. V opustenom sklade sa povaľujú posledné metre elastických pásov, ktorými si majiteľ vzadu v kancelárii pomaly zavezuje uzol a pristavuje stoličku. V tom do kancelárie vtrhne nadšený junior developer z oddelenia dizajnu a pri pohľade na šéfa mu zamrzne úsmev. Okamžite sa spamätá, pristúpi k nemu a s familiárnym úsmevom rozmotáva uzol. S nefalšovaným optimizmom v hlase k nemu prehovorí: šéfko, nebláznite. Prišiel som na to, ako nás vytrhnúť z tohto finančného marazmu. S chlapcami v kadí sme trochu blbli a mne sa v hlave nečakane rozsvietilo také svetlo, aké vraj chce vytvoriť nejaký kouboj z Ohája, Elvison či Edinson, ale to je jednovedúci. Jednoducho som dostal miliónový nápad na vytvorenie spodnej bielizne, z ktorého spadnete na holý zadok a konečne budeme mať na tie rekreačné poukazy. Hlasom plným pýchy dokončí svoj monológ, nežne položí šéfovi ruku na slabiny a žmurknutím mu dá najavo, že všetko sa opäť na dobre obráti. Čo sa stalo potom, anály už neuvádzajú, no táto prastará legenda praví, že približne takto nejako vznikla bájna spodná bielizeň, nazývaná jockstrap. Čo? Jockstrap. Je to vlastne pánska spodná bielizeň pripomínajúca suspenzor. Skladá sa z elastického pásu predného textilného mechu na miešky a 2 elastických pásikov pripevnených k spodnej časti kapsičky, ktorá sa po boku zadku vracia späť k pásu. Dosť sa to teda podobá suspenzoru paviela rochňáka. Škrupinka na oriešky tam nie je len tak na okrasu, ale má za úlohu ochrániť poklad vo vašej spermobanke pred tým, aby sa z neho nestalo najtradičnejšie menu švédskych stolov či príloha anglických raňajok. Znižuje teda riziko poškodenia vášho nádobíčka na minimum, čím chráni budúcnosť tých, ktorí vám o 3:30 ráno začnú revať, že chcú jesť a potrebujú prevaliť. V klinických testoch ich odporúčalo 9 z 10 farárov.
Prvotne ale bola táto spodná bielizeň vyvinutá pre cyklistov, ktorí potrebovali, aby ich pelotón spermií v balíku nezatvorili ako Sagana a dokázal splodiť ďalšie víťazstvo. Neskôr ho však začali využívať aj iní športovci, napríklad šachisti. Áno, aj niektorí zo šachistov si občas zahrajú kriket, lacrosse, bejzbal, futbal či dokonca hokej. Dnes sa už jockstrapy ale bežne využívajú aj na každodenné nosenie a pomaly zo šatníkov vytláčajú slipy či trenky, ktoré ste zdedili po pradedovi. Spodná bielizeň, ktorá má gule. Jockstrapy sa nachádzajú v kolekciách mnohých svetových značiek, pričom ich v garderobe má aj taká kapacita, ako je Giorgio Armani. Nie však ten z ukrajinských trhov, kde si Armaniho kvádro kúpite od jednozubého šmelinára Dmitra s Rolexkami, ale ten nasolárkovaný detko starší ako Eva Matuzelemová Máziková, ktorý vlastní jednu z najprestížnejších svetových modných značiek. U jockstrapov sú použité materiály väčšinou jemné ako bosky Andrea Danka. Pre ženy atraktívne aj vizuálne, a keď ich už raz vyskúšate, tak sa do nich vaše genitálie určite bezhlavo zamilujú, keďže nemusíme ani polemizovať o tom, že muži myslia falusom a nie hlavou. Dizajn majú jocksy prepracovaný do najjemnejších detailov a aj výber strihov je širší ako diera na slovenskej ceste prvej triedy. Niektoré modely sú vybavené rôznymi štýlmi podpory bimbasa, ako show it alebo sling support. Preto sa nemôžeme čudovať, že sú populárne najmä na gay pridoch či rodinných oslavách. Vlk. Možno to teraz mnohých prekvapí, ale nehovorím o lesoochranárskom združení. Napriek tomu, že sa ženám pri pohľade na nahý mužský zadok v jockstrapoch zarosujú gačky, dôležitejšie je, že sa v nich mužom nezaparuje zadok. Hlavnou výhodou jockstrapov teda je, že tejto nepríjemnosti predchádzajú, keďže na rozdiel od slipov nemajú v zadnej oblasti žiadnu látku a drží ich iba guma. Tým ale nemám na mysli tú gumu, ktorú nosíte 3 roky v zadnom vrecku nohavíc. Preto, keď sa zamyslím nad tým, akú nevýhodu vôbec jockstrapy majú, tak mi napadne len, že po kúpe odídete z obchodu doslova s holou riťou. Nuž. E-mail s článkom som odoslal a po 2 týždňoch čakania na odpoveď, ktorá mi mala zmeniť život, som to vzdal a prijal fakt, že to adresátovi neprišlo do spamu, ale skončilo v koši. Uvedomil som si, že aj keď napíšem článok o tej najvyššej hore, reklamným textárom sa nestanem. A presne takto přicházejí copywriteri o iluze.